Vítajte späť. Na potulkách z Porsche. S naším Porsche. Aj to si myslím, že sme zaparkovali zle. Áno, že určite sme zaparkovali zle, to je podľa mňa miesto pre dodávky a tak. Hej, a my sme mali niekde tam parkovať. Ale teda poprvýkrát sme sa vybrali z Porsche do zahraničia, konkrétne do Stuttgartu, do Nemecka. Ideme sa pozrieť do Porsche múzea s naším Porsche. Starým 20-ročným. Možno si ho tam rovno nechajú. A momentálne sme na benzínke alebo na pumpe v Rakúsku. A teraz ideme ďalej. Hej. Zľava. Musí mať zaseknuté. Videla si? Ty kokos. Ale dobre 3 minúty brzdil určite. Sme v Nemecku už asi koľko? Hodinu alebo 2 hodiny? No 2 hodiny asi. A nemajú tu po ceste žiadnu pumpu. Jedinú pumpu sme nenašli. A najbližšia je, čo máme cestu, trasu k hotelu, najbližšia je až o 140 km podľa GPS. Pri diaľnici. Tak sme museli zastať a nájsť nejakú mimo diaľnice niekde. Aj tieto odpočívadlá, tak a toto je asi tretie, ktoré sme videli po ceste, alebo tretie. Na 2 rukách narátame. A v Rakúsku sa mi to páčilo, že tam fakt Každých 10 km bola nejaká si človek pumpa. mohol vyberať, kde zastane. Tu nechcem, o 10 minút bude ďalšia. Takže ideme teda na tú pumpu za 12 minút. A je tam aj McDonald, tak sa najeme. Ešte sme dneska nejedli poriadne. Iba blbosti. Nie, že by McDonald nebola blbosti. A sme tu. Konečne sa ideme najesť, dúfam. Konečne sme zakúpili v McDonalde, v druhom, pretože v tom prvom neboli. V tom prvom neboli tie počítače na objednávanie a jazyková bariéra. Ešte teraz by sme objednávali asi. Sme našli nejaký druhý. Našťastie je tu veľmi veľa McDonaldov na sebe. 10 minút od seba, alebo tak. Čiže to je popič, super. Láska, podiel sa o svoj príbeh z McDonaldu. Čo chceš, aby som povedal? Že sme si objednali a zaplatila si a že chlapatiť, alebo čo? Áno. A že bol milý. No, bol milý, ako po anglicky som nevedel, takže... Ale bol ochotný, bol milý, lebo Vicky zabudli dať cheeseburger, ktorý si objednala. A tak som si ho zavolal, že tak sme to vyriešili, priniesol ho. A na konci sa so mnou lúčil, ako by sme boli nejakí kamaráti dobrí. Ale jak si mu hovoril, že Big Mac, potom čo stalo ďalšie, Ja neviem, čo to bolo. ešte niečo a že no cheeseburger. Však, čo som mal? Aj tak to nepochopil na prvýkrát. Takže taká milá príhoda. Hej. Jak som bol bez nálady, keď sme tam išli do toho mekáča z cesty a všetko, hladný som bol, smätný som bol, tak on mi urobil deň lepším. A už sme na mieste, už sme boli aj v hotelovej izbe. A vyzerá to tam fajn, akurát, že sme si nevšimli, že sme zarezervovali izbu s 2 postelami na miesto jednej. Ale tak nevadí. A teraz sa ideme prejsť asi po okolí. Hádam, objavíme niečo zaujímavé. Našli sme takéto krásne miesto. A to sme sa len tak rozhodli prejsť sa. A že uvidíme, čo nájdeme. A pekné to je. Našli sme niečo takéto, že je otvorené 24 hodín. A sú to nejaké automaty, hry.
Raňajky boli v našom ubytovaní slabé, aj výber bol veľmi malý. Mne to nevadilo, pretože ja si dávam vždy takú klasiku párky, ale Danielovi to vadilo, pretože on si na tých raňajkách potrpí. Máme tu druhý deň a konečne sme sa vydali do Porsche muzea, ktoré je vzdialené autom len 4 minúty, ale teda povedali sme si, že chceme ísť do Porsche muzea s naším Porsche. A dorazili sme do garáže. Sme tu. Ideme sa najskôr pozrieť von, nie? Áno. Stena z malých Porsche. A už máme vstupenky a sme v muzeu. Vyzerá to tu pekne. Mne sa veľmi dosť teda páči táto farba hnedá. Na telefóne to vyzerá síce inak, ale v skutočnosti je to veľmi pekná farba. Ešte by som tu chcela vidieť takú tmavo hnedú. Majú tu aj pre deti takú zábavku. Tu si zrejme môžu vyskladať pucle na obrazovke. Našla som ďalšie aktivity pre deti. Aj tam si môžu sadnúť, vyfarbovať. A pozrite na toto veľké Lego. Toto auto sa mi dosť páči. Opäť farba je v skutočnosti úplne iná, krajšia než na telefóne. Aj vnútrajšok je celý do tej farby ladený. Tie koberčeky tam v tom aute, to je nám známe, čo? Sa mi tu páčia tie farby, ktoré tu majú to Porsche. Aj toto je... Nepáči sa mi, aké je farbné, ale páčia sa mi tie farby samostatne. Tie by som chcela mať na aute. Také pastelové. Modrá, zelená. A interiér je taký zaujímavý. Ale ešte toto sa mi páči veľmi. Carrera GT. My sme práve vyšli z Porsche múzea a išli sme to omrknúť po okolí, nájsť nejaký obchod, našli sme tu Lidl. V múzeu som natočila len také veci, ktoré mňa zaujímali. Netočila som všetko, takže ak vás to zaujíma a chceli by ste viac obsahu z toho, tak určite sledujte Mr. Fastro. Možno spravíme prepojenie videa na dva kanály. Už veľmi dlho som nenatrafila na takúto dlhú radu a až neskôr sme si všimli, že boli voľné samoobslužné pokladne. Na ďalšiu zastávku sme sa vybrali hromadnou dopravou a bolo to teda fakt zážitok. Hlavne to hľadanie, kde kúpiť lístky, ale podarilo sa. Naša druhá zastávka je Mercedes-Benz múzeum. A ja mám poslednú nabitú baterku. Z 5 podotýkam. Tentokrát sme išli dopravnými... Ste MHD. Áno. A hneď sme to oľutovali, lebo
katastrofa, nevedeli sme sa... Bol automat na vlakovej stanici a nespolupracoval, neautomatoval. Ale potom sme našťastie išli ďalej a tam sme našli lepšie. Automat pri metre už bol úplne zrozumiteľný, jasný a všetko proste super. Bez problémov. Poďme sa pozrieť dovnútra. Ale nie je to také pôsobivé jak Porsche Muzeum. Akože Nie je to zvonka. obyčajná budova, ale nie to býva. Som normálne myslela, že tam najskôr, že bude múzeum. Tento? Nie, tuto, kde je ten názov. Jaj. To by malo byť visitor registration. Neviem. A akurát dneska sa tu tak koná taká akcia, že pozerajú na obrazovke futbal. A sme tu. Je to také chaotické tuto. Nevieme, kade máme ísť. Najskôr sme nevedeli, kade máme ísť a začali sme celkom opačne od spodu, ale potom nám jeden pán poradil, že máme ísť na tieto výťahy, ktoré nás odvezú až úplne hore a odtiaľ máme postupovať smerom nadol. Zatiaľ to nie je také pôsobivé ani vnútri, jak napríklad Porsche Muzeum, ale uvidíme ďalej. Zatiaľ to tu vyzerá takto. Nejaké auta sú tuto hore a tuto dole máme iba nejaký proces toho vyrábania, asi z histórie a podobne. Ale hen to vyzerá cool. Tieto staré vozy, auta, kočiare sa mi veľmi páčia. Aj tu sú nejaké aktivity, tu sa dá odfotiť, stiahnuť si to asi. A aj tu sa dá niečo. Prečo tam je kurva robot? Keď som si navolil, že tam nič nechcem. Ja som chcel Mercedes v Miami z rokov 1980 a mne tam jedne robota. Kto ich kurva žiadal robota? Tento stroj mi hneď pripomenul Ironmanovo srdce a naozaj to tak vyzerá, aj keď je to trošku nižšie, ale veľmi sa mi to páčilo. Nejaké aktivity. Tu sa že vraj teda dá vyskúšať, ako sa menia pneumatiky na formuli. Čo? To je dobre ťažké. Ukáž. To jak to má simulovať, ak keby si formulu nadvihovala. Neviem. Zasvietilo to na zelenu? Ukáž to.
Ja som najprv myslel, že to je zaseknuté. Že mi to nepôjde proste. Z múzea sme išli na hotel a potom sme sa ešte vybrali na takú prechádzku krátku, večernú a je to veľmi príjemné. A zakotvili sme teda na... To bol Vikin nápad. Však ale vyzerá to tu pekne. Tak pokojne. To vyzerá pekne. Už tu máme koniec nášho vlogu. My sa chystáme už na cestu. Ideme do obchodu ešte si kúpiť nejakú vodu. A vy si pozrite ostatné videá, ktoré budú ešte na kanáli Na potulkách z Porsche v spolupráci s Mr. Faster, lebo budú viacej vecí tam je. Majte sa. Čaute.